Je pápež neomylný, alebo sa môže aj mýliť? Podľa katolického učenia pápež ako zástupca Krista na zemi a na základe jeho mandátu má primát nad všetkými členmi cirkvi, pastiermi i veriacimi. Primát sa prejavuje v trojitom úrade: učiť, posvedcovať a spravovať. Pri výkone poslania učiť sa teší pápež za určitých podmienok špecifickej charizme neomylnosti. Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí takto. Pastorálnym poslaním učiteľského úradu je bdieť nad tým, aby Boží ľud zotrvával v pravde, ktorá oslobodzuje. Aby duchovní pastieri mohli vykonávať toto poslanie, Kristus ich obdaroval charizmou neomylnosti vo veciach viery a mravov. Túto neomylnosť má na základe svojho úradu rímsky pápež, hlava kolegia biskupov, keď ako najvyšší pastier a učiteľ všetkých veriacich Krista, ktorý posilňuje svojich bratov vo viere, definitívnym spôsobom vyhlasuje učenie týkajúce sa viery alebo mravov. Pápež sa teda nemôže zmýliť vtedy, keď sa obracia na celú cirkev a vyhlasuje slávnostným spôsobom nejakú pravdu vo veciach viery alebo morálky, ktorú treba považovať za nemennú a definitívnu. Tento špecifický výkon poslania učiť sa zakladá na privilégiu, že je zástupca Krista na zemi a nástupca apoštola Petra. Vďaka tomuto nadprirodzenému daru Boh prostredníctvom najvyššieho učiteľského úradu cirkvi garantuje, že sa správne vykladá jeho zjavenie, skrze ktoré sa dal spoznať ľuďom. Takéto učenie treba prijať s poslušnosťou viery. Je pochopiteľné, že proti tomuto môžu kresťania, ktorí nepatria do spoločenstva s katolíckou cirkvou, a taktiež náboženské spoločnosti a sekty, ktoré odvodzujú svoju existenciu z kresťanstva, môžu namietať, že to nie je pravda. Skúsme sa preto pozrieť na problematiku na základe argumentov vychádzajúcich zo Svätého písma a na základe niektorých historických prameňov. S tým, že sa obmedzíme len na prvých 5 storočí, čiže na obdobie, v ktorom ešte nedošlo k žiadnemu štiepeniu v rámci cirkvi, a teda ich môžeme považovať za spoločné dedičstvo pre všetkých. V písme čítame, že Pán Ježiš prislúbil, že postaví svoju cirkev na viere svätého Petra. Je to v Evanjeliu Matúša, 16. kapitola, 18. a 19. verš. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Tento prísľub sa nemohol obmedziť iba na Petra, pretože cirkev ho prežila o 2000 rokov, takže je jasné, že Pán Ježiš buduje svoju cirkev aj na Petrových nástupcoch, čiže na rímskych biskupoch, pápežoch. Viera a učenie rímskeho pápeža sa nemôžu poškvrniť chybami, pretože Kristus, hlava cirkvi, jeho mystického tela by staval cirkev na chybách, a to nie je mysliteľné. Ježiš zveril Petrovi moc kľúčov. A táto moc, taká zásadná pre cirkev, prechádza na jeho nástupcov. Moc kľúčov poukazuje na autoritu otvoriť alebo zavrieť bránu spásy. Prístup k spáse sa zakladá na viere podľa Ježišovho výroku: kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. Takže vo veciach viery Peter a jeho nástupcovia sa nemôžu zmýliť, pretože by to ohrozilo účel, pre ktorý Kristus cirkev založil – sprostredkovať spásu. Pán Ježiš ustanovil, že moc zväzovať a rozväzovať na zemi, ktorú dal Petrovi a jeho nástupcom, bude neomylným odzrkadlením toho, čo Boh zviazal a rozviazal v nebi. Inými slovami, pápežské poslanie učiť na základe prísľubu samotného Pána Ježiša je vyjadrením Božích práv. Takže ak by sa mýlili pápeži, v tejto logike by to znamenalo, že by sa mýliť mal aj Boh. A to je nemožné. Petrovi a jeho nástupcom bola zverená aj úloha byť pastierom cirkvi. Toto poslanie spočíva v dvojitej úlohe. Viesť jemu zverený Boží ľud po ceste spásy a chrániť ho pred vlkmi, pod ktorými sa myslí aj klamstvo a omyl. Ak by pápeži učili chybnú náuku, znamenalo by to,
že Ježiš Kristus, pastier par excellence, sa nestará o svoj ľud a nechá, aby blúdil. A to nie je možné. Z historických prameňov poznávame, že už od počiatku mala rímska cirkev privilegované postavenie, ktoré bolo vysoko rešpektované pastiermi ostatných komunít. Napríklad v roku 96 pápež Klement I. napísal list kresťanom do Korintu, ktorý požíval takú vážnosť, že sa čítal v ostatných kresťanských komunitách, dokonca v rámci liturgie. Svätý Ignác Antiochijský do svojho listu, ktorý poslal do Ríma, nepridal žiadne usmernenia, pretože podľa neho Rím vyučuje bez toho, aby bol vyučovaný inými. Potom máme v roku 180 svätého biskupa Irenea Lyonského, ktorý v diele Adversus Hereses, čiže proti bludom, vysvetľuje, že cirkvi v Ríme sa musia prispôsobovať všetky ostatné cirkvi na svete, pretože v nej všetci ostatní kresťania prijali tradíciu apoštolov. Koncom 2. a v 3. storočí to boli pápeži svätý Viktor I., svätý Poncián, svätý Cornelius, svätý Štefán I., svätý Dionýzus, ktorí napomínali a poučovali iných vo vedomí, že požívajú autoritu, ktorá im to dovoľuje. Na druhej strane máme mnoho významných svedectiev biskupov mimo Ríma, ktorí rímskej cirkvi priznávajú primát a toto právo vyučovať. Najznámejší sú svätý Ambrós, milánsky biskup, a svätý Augustín z Hippo. Z týchto a mnohých ďalších historických prameňov usudzujeme, že cirkev už od ranných čias považovala rímsku cirkev za výnimočnú a jej biskupovi priznávala zvláštne postavenie. Na základe Ježišovho mandátu, ktorý poznáme zo svätého písma, a podľa posvätnej tradície, ktoré sú prameňmi Božieho zjavenia, apoštol Peter a jeho nástupcovia, rímski pápeži, sú teda za určitých podmienok, a čo je dôležité, nezávisle od ich osobných kvalít a vlastností, učiteľmi náuky, viery a morálky. Dôležité je zdôrazniť nezávisle od ich osobných kvalít. Pretože máme v dejinách cirkvi žiaľ aj kategóriu pápežov, ktorí si získali nelichotivý prívlastok nehodný. Bolo by na samostatnú reláciu venovať sa tejto skupine, ale dôležité je zdôrazniť, že ani jeden z týchto pápežov nikdy nevyhlásil v oblasti viery ako záväzné nič, čo by bolo v protiklade s učením cirkvi. Ani sa nikdy nesnažil legitimizovať neporiadky alebo inak prevracať morálku.